Ahojte detičky, dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalšiu rozprávku o tom, ako sa mojkáčik naučil, prečo máme jesť príborom. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní. Ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Mamka Zajačika Mojkáčika veľmi rada varí a je skvelá kuchárka. Najradšej pripravuje jedlo, ktoré má Mojkáčik rád, keďže vie, že mu s tým urobí radosť. Keď sa niekto opýta Zajačika Mojkáčika, ktoré sú jeho najobľúbenejšie jedlá, hneď odpovie. Na raňajky sú to guličky s mliečkom, na obed je to rezancová polievka a rezeň so zemiakovou kašou a na večeru praženičku alebo detskú krupičku. Mojkáčik ale stále urobil niečo, čo mamke pokazilo radosť a preto sa často opakovala. Mojkáčik, ja sa tak snažím ti urobiť radosť, ale ty mi ju stále kazíš. Mojkáčik sa opýtal. A s čím ti kazím radosť? Veď som aj dnes všetko zjedol, čo si mi na tanierik pripravila. Mamka vysvetlila. Kazíš mi predsa radosť tým, že ješ rukami a príbor, ktorý som ti pripravila, je opäť čistý, ani si ho nepoužil. Ja ako mamka ťa mám naučiť, ako sa je s príborom, ale ty ho vôbec nepoužívaš. Keď pôjdeme do reštaurácie, na oslavu, alebo už pôjdeš do školy, nebudeš predsa vedieť, ako si máš napríklad odkrojiť mäsko, keď aj tento rezeň stále ješ rukami. Mojkáčik odpovedal. Ale veď predsa musím vedieť aj jesť rukami. Napríklad taká pizza alebo hamburger sa predsa môžu jesť rukami. Mojkáčik pokračoval. Ale ja viem predsa jesť príborom v škôlke. Mamka súhlasila, ale vysvetľovala ďalej. Áno, to máš pravdu, ale tam v škôlke máte jedlo pripravené tak, aby ste všetko mohli jesť lyžičkou, ale máme ešte vidličku a nožík. Keď pôjdeš do školy, tam už nebudeš môcť jesť rukami alebo všetko lyžičkou. Mojkáčik sa opýtal. Prečo? Veď základ je, aby sa všetko zjedlo. A už je jedno, či rukami alebo príborom. Mámka mu vysvetlila. Keď budeš v škole, tam sa chodí jesť do veľkej jedálne. Keď doješ, budeš mať za úlohu po sebe popratať svoje miesto pri spoločnom stole. Všetko, čo chytíš, pošpiníš. Napríklad, keď budeš zasúvať stoličku a ten, kto príde po tebe, sa zašpiní. Tebe by sa to tiež nepáčilo. Možno budeš mať pri sebe školskú tašku a tu by si tiež mohol zašpiniť. Mamka dohovorila a Mojkáčik sa usmial a povedal. Dobre, mamka, zapamätám si to. Ale jedol jeho obľúbený rezeň ďalej rukami. Zrazu zazvonil jeho ocko. Mojkáčik mu utekal otvoriť, lebo sa už celý deň na neho tešil. Stalo sa presne to, čo hovorila mamka. Zašpinil im stoličku, potom kľúčku na dverách a ešte aj ockovi tričko, ako ho objímal. Keď si to všimla mamka, hneď mu ukázala, čo sa stalo. Mojkáčik mal na to hneď vysvetlenie. Prepáč, ale keď ja som sa tak veľmi tešil, že prišiel ocko, nechcel som, aby dlho vonku čakal a tak som si nešiel umyť ruky. Mamka mu vysvetlila. Keby si jedol pekne príborom, ani by si nemusel ísť umyť ruky, lebo by si ich mal čisté. Mojkáčik opäť odpovedal. Dobre, už si to zapamätám. Ale ďalej jedol rukami. Ocko sa ho opýtal, čo robil v škôlke. Vtedy sa stalo niečo, o čom toľko mamka hovorila. Ukázal ockovi obrázok, ktorý mu nakreslil. Ale pošpinil ho, keďže ďalej jedol rukami a vtedy povedal. To nie, zašpinil som obrázok, ktorý som ti nakreslil, aby si zarámoval.
teraz budem musieť nakresliť nový obrázok. Takýto špinavý predsa na stenu nemôžeme dať. Hneď ako si umyl ručky, objal mamku a povedal jej: Ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. A teraz nakoniec si ešte zopakujeme, čo sa Mojkáčik v dnešnom príbehu naučil. Prečo máme jesť príborom? Príbor máme hlavne na to, aby sme nemali špinavé ruky. A keď dojeme, aby sme nič, čo chytíme do ruky, nezašpinili. Aj keď si vieme ísť po jedle umyť ruky, niekedy sa môžeme ponáhľať, zabudnúť na to a zničiť si tak napríklad obrázok, ktorý sme chceli niekomu darovať. Dokonca aj jedla ako pizza alebo hamburger sa dajú jesť príborom. Ale toto sú jedlá, ktoré sú výnimočne dovolené jesť rukami. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.